Takže čau ľudia, zdravím všetkých. Toto je môj prvý let's play a keďže viem, že veľa z mojich priateľov aj strašne veľa ľudí hráva Shock and Fighters a snad chce asi uľahčiť robotu a prídu na to jednoducho, že chcem si stiahnuť bota, on mi nejde, som nasratý, zase som nasratý, tak ja som urobil taký kratší let's play, ako toho bota opraviť. Takže stiahnete si vlastne tieto dve verzie, 2.0.1 a 2.1.0. Ja vám ich dám takto v jednej zložke. Dávam ich na uložto. Dávam ich dokopy. Vlastne on je ten bod tak trocha pokazený, že vy ho zapnete a buď to vám tam nahodí bad login, alebo vám nejdú vybrať servery. Jednoducho vy to vyriešite takto. Stiahnete si to, čo som ukazoval. Áno, toto. Omylom som to kliknul. Najprv otvoríte 2.0.1. Pustíte bota. Dáte túto zelené plusko. Ja tu mám Deutschland, lebo to je 2.0.1 bude stále posratý. Napíšete si sem meno, heslo, nebojte sa, nikto vám na to nepríde. Budete to mať iba vy v počítači, nikam sa to neodosiela. Napíšete tam meno, heslo, dáte OK. Tuto hore by vám to malo vyskočiť. Tuto, áno, presne tuto. Potom dáte krížik, áno, zavrite aj toto. A potom pôjdete do percentile data. Ja mám starý Windows, takže ja chodím cez toto spustiť, ale na tých nových výstách dáte tuto dole vyhľadávanie, že tiež percentile data, ako to mám ja tuto. A vyhodí vám tam, že roaming. To otvoríte a tuto dole máte bota. Otvoríte si túto zložku, je tam jediná, ak tam máte niečo najviac, tak si to nevšimajte, otvoríte iba toto a nájdete si server. Ja už za tým mám, že S4, lebo hrávam na 4 servery, ale vy si tam dopíšete váš server, aký chcete, ja neviem, 6, 12, 28, koľkatku chcete, bodka, sfgame a krajinu, za ktorú hráte. Ale pre Československo platí CZ. Čiže S4 sfgame.cz. Ja vám to potom napíšem aj do popisku. A potom už len... Ale musíte dať krížik a uložiť. Lebo ja už som to raz robil, takže to tam mám. Už len otvoríte bota. Áno, musíte ho púšťať cez 2.1.0, pretože ako ste videli, tak ani ten starý mi nešiel. A vidíte, že ja už mám tuto aj ten look, že mi to ukazuje, že som klasa, lukostrelec. Na nič neklikajte. Len dáte hore tú šípečku do tých zelených dverí, že login. Áno, a vidíte, a tuto máme, že play, pauza a stop. Teraz to ešte nič nerobí, pretože som tomu ešte nič nenakázal. Toto je také... Generál, to je jazyk, C, iné nejde. Enable working between accounts, to je, že spustenie čakania medzi akciami, lebo keby vám to zistia, tak vás ešte zabanujú, ale oni to nekontrolujú, takže vás nezabanujú. Teraz som si protiračil, ja viem, je to hlúpe. Dáte enable, vlastne ten bot počká 5 sekúnd, kým urobí ďalšiu akciu, lebo dá sa to ľahko všimnúť, keď skončíte a hneď sa vám pustí ďalšia misia. Teraz bude strih, presne teraz. Fajn, prepáčte mi za strih, potreboval som sa vydýchať, pretože som bol úplne z toho zmorený. Práve mi padol Skype, takže ja ho zruším. Ukončí sa, dobre. Máte tu generál, to Deutschland si nevšimate ani server. Máte tu working, to je napríklad nastavíte si to na 1 hodinu a bude vám to postupne pracovať. Po 1 hodine sa vám budú priradávať peniaze. Questing, to je, že vám to bude chodiť na úlohy, môžete si to pozapínať, ja mám napríklad zapnuté na XP, aby mi to zbieralo. Ono to vždycky vyberie misiu, v
ktoré je najviac XPčok, dungeons, to je, že on to prechádza dungeony, podzemia, hovorte si tomu ako chcete, toto je, že to hrá proti hráčom, arena, to každý pozná, atributes, to je, že to vám to automaticky vylepšuje atribúty, ale len pokiaľ si to vy nastavíte. Itemy, toto, nasadí vám to vlastne staré itemy a nové predá, alebo ako si to jednoducho vy nastavíte. A guild, to je, že vám to bude dávať všetky peniaze, ktoré vy zarobíte na tých misiách do guildy. To je lepšie pre takých hráčov, čo už sú 100, 200 level. Tak jednoducho oni prejdú misiu a hneď to všetko šľahnú do guildy. Áno, dáme, že OK. Všetko sme si upravili. Dáme login znova. Jose server. Teraz som niečo pokazil. Aha, hovoril som to už na začiatku, že nesmiete na nič klikať, iba na tie zelené dvierka. Potom si to musíte znova prepísať, keď sa vám to takto pokazí, ako sa to teraz podarilo mne. Áno, vidíte, že to odtiaľ zmizlo, keď kliknete na niečo iné. Jednoducho dáte iba login, pripojíte sa a keď znova toho bota zavriete a otvoríte, tak zase iba login. Takže tak. S Bohom.